Rovnako ako bratislavskí horári, tak aj horári v Prešove vychádzajú v ústrety verejnosti a predovšetkým turistom. Lesy v okolí hojne navštevovaného vrchu Šimonka postihla kalamita a tá výrazne ovplyvnila aj turistické trasy. Koncom mesiaca december minulý rok pôsobením viacerých faktorov prírodných nám vznikla vetrová kalamita. Vlhké počasie, daždivé počasie, do toho prišiel prúd chladného vzduchu a vznikla na odlistených stromoch námraza. Do toho prišiel prúdky vietor a teda nám povyvracalo tieto stromy, hlavne v drevine buk. Kalamita nám vznikla v Slánskych vrchoch, v tej severnej časti, takmer najsevernejšej časti Slánskych vrchov, v katastri obce Zlatá Baňa, to je asi 20-25 km od Prešova. Začína to pri Národnej prírodnej rezervácie Šimonka a vlastne popod vrch Šimonka, popod Čiernu horu sa vlastne táto kalamita nám vyskytla. Vzhľadom k tomu, že v januári tu bola pomerne silná vichrica a padlo dosť stromov a z toho dôvodu sme museli troška trať preznačiť. Na viac menej ten vrchol, ktorý stojí za to a kvôli ktorému často aj turisti tento bod vyhľadávajú, je celkový výhľad Levocké vrchy, Branisko, Čergov a potom Laborecké vrchy. Ondavskú vrchovinu. My sme hneď po kalamite aj vstúpili do kontaktu s klubom slovenských turistov a sme sa dohodli aj na nejakých postupných krokoch. Dali sme informácie ohľadom tejto kalamite nielen turistom cez ich sociálne siete, ale aj cez miestnu samosprávu, aj cez naše sociálne siete, aby sme ľuďom dali čo najviac informácií o tom, že tá kalamita sa tam vyskytuje. Vedeli sme dobre, že v danej lokalite tých ľudí pri ich výletoch do prírody obmedzíme, tak sme sa snažili tam, kde tá kalamita bola v menšom rozsahu, tak tie turistické chodníky dopredu trošku odpratať a umožniť im tú alternatívu pohybu po iných turistických chodníkoch. Lebo ten turistický chodník na Šimonku je taký ťažiskový, tam tí ľudia asi najviac chodili, takže by sme ich celkom nevyblokovali z tých turistických aktivít, tak sme im ponúkli tú alternatívu a sme im hovorili, že teda tam to je uvoľnené, tam je to bezpečné, tam môžete chodiť. Po spracovaní vlastne tej kalamity máme aj takú predstavu aj so spolupráci s klubom slovenských turistov, že sa znova stretneme a dohodneme si potom aj nejaké postupy revitalizácie týchto turistických chodníkov, že ich dáme do poriadku. Turisti hovorili, že ich znova preznačia tie značkami. My dáme do poriadku terén, aby tí ľudia, keď sa vrátia naspäť na tie turistické chodníky, aby mali ten pocit, že tí lesníci im nezanechali nejakú katastrofu, tam ale im znova ponúkli dobré miesto na turistiku. Lesníci zmapovali rozsah kalamity terénnymi pochôdzkami, ale aj s využitím modernej techniky, a to bezpilotného lietadla. Objem padnutého dreva prevyšuje 18 000 kubíkov. Jednalo sa o kalamitu prevažne v bukových porastoch. V týchto nadmorských výškach je viac menej buk vo svojom optime, čiže nejednalo sa o nepôvodné porasty, jednak vývraty a jednak o polomy. Akým spôsobom ste sa pustili do spracovania tejto kalamity? Idete od centra alebo od okrajov, alebo ktoré lokality uvoľňujete prvé? Začalo sa so spracovaním z vonkajších okrajov a postupuje sa smerom do kalamitisk a zároveň sa snažíme sprístupniť všetky postihnuté turistické trasy. Podobná kalamita, aj keď nevznikla v dôsledku námrazy a následne vetra, ale čisto veterného počasia a dlhotrvajúceho daždivého počasia, vznikla v týchto lokalitách, respektíve v lokalitách nad Zlatou Baňou aj v roku 2014. Cieľom je kalamitou postihnuté miesta čím skôr spracovať a týmto nekončí, ale následne potom postupujeme ďalšími výkonmi, čiže tie plochy, ktoré po kalamite zostanú, sa
pripravujú pre prirodzené zmladenie. Tieto miesta využívame v prevažnej väčšine prirodzené zmladenie. Miesta, ktoré nie sú zmladené, sa následne doplňajú ďalšími drevinami. A keďže sme v bukovom optime, snažíme sa do týchto miest vnášať jedľu, smrekovec, javor. Zamokrené miesta sa dosadzajú jelšou. Prešovskí lesníci tak majú teraz, ako sa povie, o robotu postarané. Spracovaním kalamity sa starostlivosť o lesy iba začína. Znovu obnoveniu lesov pod Šimonkou môže pomôcť príroda, ale aj ľudia. Turisti rešpektovaním lesníckych aktivít a lesníci maximálnou ústretovosťou voči turistom. Prešovský lesný závod môže byť pre mnohých dobrým príkladom.